otázku si predsa len neodpustím. Spomínali sme, že vo vašom týme je mnoho amatérov, sú tam študenti, sú tam zamestnaní a takisto aj vy nie ste vlastne tou hádzanou živení, ak to tak môžem povedať. Máte aj také svoje vlastné zamestnanie. Čo môžete o ňom povedať? No, som v podstate učiteľ telesnej výchovy na strednej odbornej škole tu na Kukučinovej v Košiciach. Už som tam od roku 2010, veľmi príjemné prostredie, super riaditeľ, veľmi dobrí kolegovia, čiže toto pracujem, no. Takže učíte a zároveň trénujete. Zdánlivo by to mohli byť veľmi podobné profesie. Vnímate určite také tie paralely medzi nimi, že v podstate aj v jednej, aj druhej musíte odozdávať nejaké svoje skúsenosti, mať rešpekt? V podstate je to tak, že keď sa nevynervujem do obedu, určite sa vynervujem po obede a naopak. Čiže asi jedno druhé doplňa v podstate. Čiže vedia, že keď prídem a bolo v škole, neviem, rošambo, keď to môžem tak nazvať, vedia, že budem kľudný na tréningu. Tak to je dobré. Veríme, že budete čo najpokojnejší nielen v tréningoch, ale samozrejme aj v škole. V prvom rade teda držíme palce, aby sa hádzanárom HK Košice darilo, aby sa darilo aj vám osobne v tejto vašej ešte stále novej pozícii hlavného trénera HK Košice. No a držíme palce. Dovidenia niekedy na budúce. Ďakujem, dovidenia. A ďakujem aj vám, milí diváci, za pozornosť. Vidíme sa opäť o týždeň. Dovidenia.